hneď na začiatok sa ospravedlním, lebo nemám úplne nachystané, že čo chcem povedať. A tým pádom sa asi možno troška budem motať, ale asi v tomto momente už je celkom dôležité, aby som tie veci povedal celé tak, jak boli, aby ste si o tom vedeli vyspraviť nejaký svoj úsudok. Každopádne s tým môjim priznaním to teda bolo tak, že ja som sedel v tom momente, kedy ona dala tie veci von u psychiatričky na príjmacom pohovore na liečenie. Ja som v tom momente ešte nevedel, že ona akože chystá nejakú takúto kulehu, lebo ona ma mala bloknutého na Instagrame, akože občas mi niekto niečo poslal, že napísala niečo zase na Instagram a blablabla, že sa vyjadri a tak, ale v tom momente mňa by ani vlastne nenapadlo, že čo ona akože tam porozpráva. A ja som sedel u tej psychiatričky, zavolal mi majiteľ Illuminate labelu, kde som bol v tom momente akože zamestnaný. A ja som mu len odpísal som mu psychiatričku, že určite mi volaj, keď vyjdeš von, vyšiel som von, zavolal som mu a on mi, že no, Rachel dala von vyjadrenie. Ja hovorím, že čo tam napísala? A on hovoril, že všetko. A hovorím, že čo všetko? A on, že no všetko, že dala von, že fotky a blablabla, čiže ja som si tak akože premal v hlave, čo sa stalo, že OK. A hovorím, že ako to odprezentovala? A on, že no, že ona povedala, že ona ťa má rada, že ona chce, aby si sa dal dokopy, že ona to robí preto, aby ti pomohla a že ona sa už k tomu ďalej vyjadrovať nebude a že vlastne nechce, aby ti ľudia písali a tak. A ja taký, že OK, on, že ani nechod na Instagram, lebo že teraz akože strašná vlna hejtu tam na teba nabehla, proste v komentároch, kdekade. Tak ja som bol taký, že dobre, čiže od toho momentu vlastne ja som sa vôbec neprihlásil na Instagram, ja som vôbec to jej vyjadrenie nevidel, čo akože spätne teraz berem tak, že áno, že no, ľudia si možno nevedia úplne predstaviť, aký brutálny tlak je, keď sa niečo takéto stane. A mne začal zvoniť telefón, mne vyvolávali proste z Nového času, z Plusky, z Markízy mi písali proste, akože všetci, ale naraz, okamžite, v tom momente, jak som odtiaľ vyšiel proste. Do toho mi písala moja PR manažerka. Ja som bol taký, že ona, že čo sa stalo, ani sa ma nepýtala vlastne, že čo sa stalo, ona len také, že je to pravda. A ja hovorím, že no tak akože, že asi áno, a ona, že mám niečo napísať médiám, že nikomu nezdvíjať telefón. Ja hovorím, tak napíš tam hlavne, že ju milujem a že som ju miloval a že proste idem urobiť všetko preto, lebo ja som jej totiž toto slúbil, pretože my sme akože priebežne, aj keď ma mala zablokovaného na Instagrame, tak priebežne my sme boli v kontakte na WhatsAppe a jej posledné správy ku mne boli o tom, jak ma milovala a ja chcela byť už len moja a prečo som to nešiel riešiť skôr a že ona sa so mnou bude o tom rozprávať, až keď sa dám dokopy a tak. Ja som absolútne netušil, že takéto niečo sa vôbec môže stať. Čiže som povedal, že dobre, že daj, ona mi poslala nejaké vyjadrenie, hovorí mi, vypni si telefón, vymeň si číslo a zavolaj mi potom cez druhé číslo. OK, toto boli jediní dvaja ľudia, ktorým som potom to celom vlastne ešte nejakým spôsobom napísal alebo ich kontaktoval, inak som úplne pretrhol proste väzby pár ľuďom na WhatsAppe, keďže WhatsApp mi zostal prihlásený, som poslal srdiečka na to, keď mi niečo písali a to bolo, že všetko a už som vlastne čakal len na to prijatie, na to liečenie, nakoľko tam sú motanice, proste poisťovňa, blablabla, na prednú horu ľudia čakajú, že 2 mesiace, ja som nastúpil za necelý týždeň potom, jak som bol na príjmacom pohovore. A spätne, akože som si to dosť vyčítal, že som si to neprečítal, ale na druhej strane, akože možno to bola aj pre mňa najlepšia vec, ktorá sa mi mohla stať, lebo v tom momente, kebyže vidím, čo napísala, tak by do mňa proste vletelo takéto, že musím sa obhajiť a musím povedať, aká je pravda a začal by som tam nejak proste s ňou fungovať v tom internetovom hejte a Boh vie, čo by sa ďalej dialo. Nakoľko som to nevedel, tak som sa proste zameral na seba, bral som jak prioritu to, že ja sa mám dať dokopy, aby som jej dokázal, že proste sa viem akože z tejto závislosti spamätať a odišiel som. Čiže akože vo finále som rád, že som nevedel, aj keď mi to úplne nepomohlo vo verejnej mienke, ale tak čo už, no, pomohlo mi to aspoň tuto. Takže fajn, o tom liečení a tak, akože vám porozprávam niekedy viacej, to je téma, že nastrašne dlho. Čiže toľko asi k môjmu priznaniu, tak toto bolo s môjim priznaním.